Toto je tvoja izba. Máš svoje povinnosti. Svojich kamarátov, veľké plány, ambiciózne predsavzatia. Ale niekedy je toho všetkého jednoducho priveľa. Musíš stíhať termíny v práci alebo v škole a pritom nestíhaš ani upratať. Kamarátov si videl naposledy pred mesiacom. Snívaš o Himalájach, ale nestihol si ani vysoké Tatry. A predsavzatia si odložil na neurčito. So športovaním to tiež nevyšlo a čo je horšie, čas ubieha a máš pocit, že sa nikam neposúvaš. Vieš, že máš naviac a chceš to zmeniť, ale ako na to? Žurnál je denný diár, ktorý vychádza z overených princípov od tých najlepších. Pomôže ti uvedomiť si, čo je pre teba dôležité a kde to chceš v živote dotiahnuť. Svoju víziu si rozložíš na menšie a konkrétnejšie ciele. K ich naplneniu ti pomôžu mesačné mordovačky či týždenné sebareflexie. Túto stranu budeš používať každý deň. Rozdelili sme ju na dve časti, no bodkovaný riadok si všimneš iba keď ho budeš naozaj potrebovať. Žurnál sa drží zásad bullet journalingu. Inými slovami, je len na tebe, či si v ňom budeš robiť zoznamy úloh, plánovať schôdzky, písať poznámky, alebo si doň budeš značiť nápady. Na každej strane môžeš využiť kreatívnu rozcvičku a priestor na tréning vďačnosti. To všetko na kvalitnom papieri vhodnom pre všetky typy pier. S polomäkkou väzbou, príjemnou na dotyk, poznámkovou prílohou a tiež podrobným návodom na vyplnenie. So žurnálom máš jednoducho VPP. Všetko pekne pokope. Žurnál mi postupne ukázal, že jednodňové plánovanie je oveľa efektívnejšie a lepšie, pretože mám priestor na všetky moje myšlienky a nápady počas celého dňa. Čo na ňom milujem úplne najviac sú otázky, ktoré sa pýta, pričom moja obľúbená je, za čo som v ten deň vďačná. Je zajímavé, že já pracuji v týmu kybernetické bezpečnosti a jsem vlastně úplně jediný, kdo nemá elektronický kalendář, ale má všechno v žurnálu. Na jar sme vypredali prvých 300 kusov a zosypala sa na nás kopa pozitívnych ohlasov. Vďaka vám vieme, že má zmysel rozvíjať žurnál ďalej. A preto tentokrát dávame do obehu 1000 kusov. Na budovaní zdravých návykov a zbavovaní sa tých zlých by sme mali pracovať spoločne. Podpor nás na Hidite a pomôž nám vybudovať komunitu hrdinov.